Dáva mi to jednu vec, že prakticky celý týždeň sa na to teším. Je to zaujímavé, ale nemôžem vynechať všetky známi, všetci vedia, že v útorok do obeda mám službu, všetci to rešpektujú a ja sa na tento útorok veľmi teším, čiže mi to dáva veľmi pozitívny prístup k celému tomuto môjmu životu, by sa dalo povedať. Mňa hlavne motivuje jedna vec, kedy ja proste cítim, že tie decka vyslovene potrebujú niekoho staršieho, potrebujú sa s ním podeliť o svoje zážitky, o svoje pocity. A to keď som zistil, že naozaj ako toto tie deti potrebujú a vedel som, že možno z istej časti môžem ten priestor zaplniť, tak ma to veľmi obohatilo. A stále ma to veľmi obohacuje. Títo klienti sa stávajú častokrát aj mojimi kamarátmi. Na tejto práci ma najviac baví to, že handicapovaným ľuďom robím krajší svet a vlastne tento pocit ma naplňa najviac. Keď človek môže, tak s niečím pomôže a nielen teda sebe, ale ostatným okoliu, miestu, kde žijeme. Každému pripomenieme, že dobrovoľnícka skupina Vrba to pripravuje z lásky, podáva z lásky a keď je to z lásky, tak je to zadarmo. Človek, ktorý robí dobrovoľníka, tak spozná kopec nových ľudí. Niekedy mi stačí iba to, že sa tie decká na mňa pýtajú, keď tu nie som. Dobrovoľníctvu sa oplatí venovať svoj voľný čas. Ľuďom to dáva energiu a tým, ktorí robia to dobrovoľníctvo a tí, ktorí vidia samotných dobrovoľníkov, že čo robia to dobrovoľníctvo, že sú naozaj pozitívni, sú energickí a je radosť s nimi spolupracovať. Nie je to za peniaze, nie je to za žiadnu odmenu, ale myslím, že to odmenou asi mne osobne takou najväčšou je ten pocit z toho, že ten čas, čo som tu s tými ľuďmi a na týchto miestach nie je zbytočný a že má to nejaký efekt a myslím, že tento efekt je dosť viditeľný. Je to proste potreba. A kto to cíti, myslím si, že to veľmi rýchlo pochopí, že to treba nasledovať.